Dovoľte mi, aby som vám predstavila našu zázračnú ultimátnu Tamwise kolekciu s 3D komplexom. Jej súčasťou je čistiaci krém. Tento čistí, osviežuje, exfoliuje a rozjasňuje. Jeho multifunkčné zloženie jemne čistí pleť od nečistôt, make-upu a stresu z celého dňa. Pleť je okamžite čistá, so sviežým pocitom. Nezanecháva zvyšky, zlepšuje štruktúru pleti a dodáva jej pocit obnovy. Tento účinný čistiaci krém obsahuje 3D komplex. Každý produkt zázračnej kolekcie podporuje 3 základné potreby pokožky. Antioxidanty poskytujú pokročilú ochranu pred škodlivými voľnými radikálmi spôsobenými slnečným žiarením a znečistením a znižujú množstvo voľných radikálov spôsobených modrým svetlom o 29%. Zameriava sa na rovnomernejší tón pleti a jej rozjasnenie a tým tretím je podpora prirodzenej produkcie kolagénu a elastínu v pokožke. Čistiaci krém je k dispozícii v zložení pre suchú a normálnu pleť, ktorú počas čistenia rozmaznáva a nevysušuje, alebo v zložení pre zmiešanú masnú pleť, kedy odstraňuje prebytočnú masnotu a prispieva k vyváženej pleti. Rozlíšime ho podľa prúžku ružového a fialového. Tento čistiaci krém používame 2-krát denne na navlhčenú pleť, jemne si ho masírujeme, vyčistíme buď sonickou kefkou, koniakovou húbkou alebo tampónom a následne ho zmijeme. Všetky prípravky 3D kolekcie sú bez obsahu oleja a parfumácie, sú dermatologicky testované na podráždenie pokožky a alergie, sú nekomedogénne, teda neupchávajú pory a vhodné aj pre citlivú pleť. Ďalším produktom je tento antioxidačný hydratačný krém. Jeho ľahké zloženie sa rýchlo vstrebáva a zanecháva pleť jemnú a pružnú a žiarivú. Pri použití s ochrannou dennou emúziou z SPF 30 a nočným obnovujúcim gélom dodáva tvári a krku jednu z 2 dávok 3D komplexu, ktorý pomáha podporovať základné potreby pleti. Tento hydratačný krém, bohatý na antioxidanty, pomáha redukovať jemné vrásky a zlepšuje pevnosť pleti. Je takisto k dispozícii v zložení pre suchú, normálnu pleť, ktorú vyživuje, alebo v zložení pre zmiešanú a mastnú pleť, ktorú pomáha vyrovnávať. Je vhodný na použitie 2-krát denne. Ďalej je tu ochranná denná emúzia z SPF 30 s 3D komplexom. Naša pokožka musí počas dňa pracovať oveľa intenzívnejšie. Znečistenie, UV žiarenie, chladné počasie a iné faktory majú na pokožku silný vplyv a môžu ju poškodiť a oslabiť jej prirodzenú obranyschopnosť. Okrem širokospektrálneho ochranného faktora SPF 30 je dôležitou súčasťou prirodzenej ochrany pokožky hydratačná bariéra. Tá je nevyhnutná na zdravie pokožky. Hydratačná bariéra nám pomáha udržať prospešné látky vo vnútri, napríklad hydratáciu, a škodlivé látky vonku, napríklad znečisťujúce látky. Keď je táto bariéra narušená, čo je často dôsledkom vplyvov životného prostredia, môže to viesť k suchej a matnej pokožke. Ochranná denná emúzia obsahuje aj extrakt z opuncie, ktorý pomáha posilňovať kožnú bariéru, ktorá je veľmi dôležitá na udržanie prospešných látok v pokožke a elimináciu škodlivých látok. Poskytuje jednu z 2 dávok 3D komplexu na ochranu pokožky a pri použití s antioxidačným hydratačným krémom tieto látky pôsobia práve na našu pokožku. Táto základná denná starostlivosť o pleť pomáha pleti vyzerať žiarivejšie počas celého dňa tým, že vyrovnáva rovnomerný tón pleti. Rýchlo sa vstrebávajúce zloženie znižuje viditeľnosť jemných vrások
Zlepšuje celkový stav pleti a vzhľad pleti a výrazne ju rozjasňuje. Je vhodný pre všetky typy pleti, pleť vyzerá po jej použití zdravšie a odolnejšie. Potom tu máme obnovujúci nočný gel s 3D komplexom. Rovnako ako naša myseľ a telo, aj naša pokožka má v noci príležitosť na regeneráciu a načerpanie nových síl. Noc môže byť obzvlášť účinným časom na používanie produktov starostlivosti o pleť, pretože môžu pomôcť doplniť zásoby pleti v rovnováhe s jej prirodzeným cyklom regenerácie. Nočný obnovujúci gel pôsobí v čase, keď je pleť najviac schopná obnoviť to, čo počas dňa vyčerpala. Dodáva ďalšiu dávku antioxidantov vďaka výťažku z harmančeka, ktorý je známy svojim upokojujúcim účinkom. Zobudíme sa oddychnuté, s oddychnutou a obnovenou pleťou, zjemnenými mimickými linkami a zníženou viditeľnosťou vrások. Špeciálne mikroguličky obsahujú resveratrol, to sú tie také perlové mikroguľvočky, a zväz vitamínových derivátov, to sú zase ružové guľvočky, a tieto celulózové mikroguľvočky pri aplikácii pomocou pumpičky praskajú a uvoľňujú tak čerstvé živiny priamo na pleť. A posledným produktom je očný krém s 3D komplexom. Je veľmi dôležité venovať osobitnú starostlivosť citlivej oblasti okolo očí. Očný krém je špeciálne vyvinutý pre jedinečné potreby očného okolia. Obsahuje aj 3D komplex a je dokonalým doplnkom Tamwise zázračnej kolekcie, ktorá sa tak stáva dokonalou ultimátnou zázračnou kolekciou. Očný krém s 3D komplexom pomáha zlepšovať mnohé známky viditeľného starnutia a únavy pleti vrátane jemných vrások, matnosti, pevnosti a štruktúry pleti v okolí očí. Viditeľne rozjasňuje očné okolie a poskytuje hydratáciu po dobu 12 hodín. Navyše obsahuje výťažok z rias, ktorý pomáha predchádzať opuchom pod očami a redukuje pigment, ktorý prispieva k tmavým kruhom. Doprajte si luxus v podobe tejto zázračnej ultimátnej sady 3D.